Takže čaute a vitajte u takého informačného dielu na začiatok channelu The Mindsplayers. Budeme na ňom natáčať Minecraft, hlavne multiplayer. Potom budeme ešte natáčať možno aj iné hry, z ktorých urobíme možno tak gameplay. Pripravujem si gameplay z Halfa. Za chvíľu približne tak neviem presne, by mali už vychádzať prvé videá. Približne teda natáčame multiplayerový let's play na jednom serveri. Takže, aby to menej sekalo, tak tam viac toho. Ježiš, počkajte. Tak. OK, no, aby ste nevideli tie čísla blbé. Takže to bolo, no. Teraz neviem, že či keď tak kývem s tou myškou, že či vy nevidíte ešte menší kúsok z toho, jak nahrávam, tak nahrávam cez Camtasia Studio, aby som to mohol rýchlejšie renderovať. To bolo menšie tie videá, pravda, že dá sa to aj inak spraviť, ale vidíte teraz aj túto krížik, že mám. A budem natáčať aj klasické let's play z Minecraftu, budú survival let's play a jeden creative let's play na super rovnej, kde si ukážeme nejaké tutoriály. Takže ukážeme si, jak sa nám vygeneruje svet. Máme ešte dosť času, máme 15 minút, takže zatiaľ, pokiaľ mi na to narastie tie veci, ako shlednutie videa, odbery, takže budem veľmi rád, keď mi dáte aspoň nejaké tie lajky a to shliadnutie, alebo neviem presne, ako sa tomu hovorí, videa, vlastne záleží na tom a nie na odberoch. Odbery sú proste len odbery. To nie je nič. Najpodstatnejšie sú vlastne lajky a shlednutie videa. Takže budem rád, keď sa na tieto videa, wow, sa to zgenerovalo. Hustý. Takže trochu to seká. Ja to dám zatiaľ takto, nech sa načíta mapa. Nemám nejaký silný komp, takže ježiš, no dobre. Natáčam cez Fraps vlastne tieto videá, síce to má veľa, ale no čo, je to jediná taká najlepšia možnosť, takže neseká to, videa určite nebudú sekať, skúšal som to, už 3 videá sme natočili, teda jedno video a ešte sa na jedno pozriem, koľko má minút približne. Ak budem mať viac ako 15, tak ho roztrhnem, približne to druhé video bude mať tak 5 minút, možno tiež to roztrhnem a bude to ďalšie video mať 2 minúty. Natáčali sme, dopredu vám môžem povedať pár dobrých správ, našli sme veľa vecí v jaskyni. Uvidíte to sami, môžete sa na to tešiť, je tam zábava. Našli sme hneď z začiatku Spider Spawner, takže ako nad zemi, normálne na zemi, takže sme sa čudovali, máme tam už nové veci. Teraz tento deň vlastne sme to všetko nahrali. No a určite sa budeme tešiť na všetky sliadnutie a odbery, takže boli by sme radi, my. Ostatní, čo natáčajú na tomto channeli, sú tu teraz není, lebo nerobili sme multiplayer informačku alebo multiplayer. Možno spravíme aj vlog, teda, neviem presne. Sa to ešte nehodí, ale zatiaľ to nie je isté. Ale na budúcu informačku bude aj, toto sprepnú, nech to nelaguje, budú aj ostatní, inak ešte jeden a ešte jeden sa rozhoduje, či bude radšej s nami alebo bude na svojom channeli. Má tam 2 odberateľov, takže není to nič smiešné, ja tu zatiaľ nemám žiadnych, pravda, že začiatky sú začiatky, každý má zo začiatku 2-3 odberateľov, potom tu nás vstúpa, o tomto nechcem hovoriť. Pravda, že spravíme aj video, že s čím natáčam, čo používam, ako renderujem videá a tak. Takže pravda, že to robí skoro každý, lebo každý má na to svoj spôsob.
Takže co tak, toto je informačka, čo bude ďalej vlastne a že začíname na channeli. Takže neviem presne, táto informačka sa mi nejak nepodarila, ale počkajte, aby som tu možno niekde mal Maker help. Ježiš Maria, prečo teraz práve keď takto nemôžem dobre pracovať? Nič, ja to do ďalšieho dielu vyriešim. To už bude taký podcast. Taká poloinformačka, polopodcast. Bude mať približne takých 10 minút, takže budem len vykecávať ako teraz. Bude to približne dosť často bývať a bude to na otázky. Pravda, že vidíte, vypadá to ako kúpený Minecraft, ale nie je to kúpený Minecraft. Mám to cez to, čo vám teraz ukázať nemôžem. Je to cez Mineshafter Squared. Ako by som to tak povedal, nechcem moc hovoriť, že mám nejak nelegálne ten Minecraft, ale jediné, čo mi ide, takže vidím sám svoj skin, to sa dá pravda, že nastaviť aj bez toho Mineshafter a môžem sa dostať na tie servery, kde je aj online mod, to je jediná výhoda. Inak je to ako normálny kreknutý Minecraft, takže neviem vôbec nič, čo by som takto mohol k tomu povedať. No a nepýtajte sa ma na to, čím natáčam, na to urobím osobný vlastný diel, kde to budem všetko vysvetľovať a to by bolo už od tohto dielu všetko. Takže viete, jak to býva, lajkujte, blablabla. Čaute.